V Sobranskom regióne žije množstvo úžasných žien, úspešných, tvorivých a kreatívnych. 8. marec je v kalendári dňom, kedy si pripomíname ich silu, úspechy i lásku. Aj z toho pohľadu, aj keď hovorím, nemalo by to byť len v jeden deň, sme pripravili v našom meste túto akciu, akciu Ženy ženám, už taký tradičný formát, ale stále o niečo vylepšený, aby sme im aj takto vzdali úctu, aj takto vlastne im ukázali svoju pozornosť, že nám na nich záleží. V úvode popoludnia boli ženy obdarované kvetom a sladkou dobrotou. Aj tento rok sa dámy mohli dozvedieť množstvo zaujímavostí z oblasti módnych trendov, kozmetických noviniek, ale aj zdravej výživy či umenia. Svoju prácu ukázala aj talentovaná odevná dizajnérka, ktorej tvorba žnie úspechy po celom Slovensku. Moja profesia nie je len mojou prácou, ale vlastne to je moje hobby. Zaoberám sa vlastne technikou modrotlače, folklórom a vytváram vlastne odevy nielen spoločenské, svadobné, ale aj bežné také prvky buď pre pána alebo pre dámy. Modrotlač je technika farbenia látok, ktorú poznali už naše prastaré mami. Tieto látky sa farbia, následne sa farbia v roztoku, ktoré obsahuje indigo. Je to technika, ktorá už je zapísaná aj do nehmotného kultúrneho dedičstva UNESCO, takže je to taká naša vzácnosť. Nechýbali ani novinky a trendy zo sveta kozmetiky a krásy. Chceme sa poďakovať mesto Sobrance za toto skvelé pozvanie na takúto príjemnú udalosť, ktorá je venovaná ženám. A pri tejto príležitosti chceme pozvať tieto ženy k nám do Michaloviec, do dermatokozmetického centra v Michalovci. Akciu mala pod taktovkou známa tvár z televíznych obrazoviek Katarína Kleknerová. Bolo to úžasné, priznám sa, ja som mala trochu aj trému, ako teda ľudia zareagujú, ale tá atmosféra bola perfektná. Publikum spolupracovalo, žienky úžasné, reagovali na všetko, o čom sme sa rozprávali. Aj pre mňa to bolo veľmi inšpirujúce. A už nehovorím o tom, čo všetko som sa dozvedela od svojich hostí. Boli to naozaj tri krásne, múdre, úspešné ženy. Naozaj, dozvedeli sme sa toho dosť. Nie je to náhoda, že sa inšpiratívne dámske podujatie uskutočnilo práve v spoločnosti tejto obľúbenej moderátorky. So Sobrancami, ja si dokonca dovolím povedať, že ja som tu doma, keďže tu som chodila na základnú školu, na gymnázium, takisto na základnú umeleckú školu a na tomto pódiu som nieraz vystupovala, takisto aj s akordeónovým súborom, aj so speváckým zborom Magnóliou, takže pre mňa Sobrance, moje detstvo, moja mladosť a určite najkrajší čas v mojom živote. Veľmi pekné bolo podujatie. Mesto Sobrance, primátor nám to také úžasné pripravil. Stretla som tu svoju susedu Katku Kleknerovú. Bývali sme spolu, ona je z Poruby, my sme tam bývali 13 rokov. Máme veľmi pekné vzťahy. Aj ona sa potešila hneď, ak mohu videla. Takže srdiečka nám podskočili. No ináč hovorím, aj program bol veľmi pekný. Dámske popoludne bolo obohatené aj o niekoľko sprievodných aktivít a hudobných vystúpení základnej umeleckej školy i speváckej skupiny Zaričanka. Pred 10 rokmi som sa presťahovala do Sobranec a vlastne tento čas tu už prebývam spolu so svojou rodinkou. V Sobrancach aj pracujem. Stretla som tu nových priateľov. Dokonca môžem povedať aj takú druhú rodinu. Miesto bolo také milé v tom, že aj tá akcia mala názov Ženy ženám. A naozaj i to číslo, ktoré bolo pred nami, tie tanečničky, boli to naozaj len dievčatá. Potom sme išli my ako ďalšie číslo znovu, same ženy. Tak, a to bolo také milé, že naozaj aj tie ženy ženám dokázali vlastne vytvoriť úžasné, pekné, milé a príjemné popoludne. Príjemnou a chutnou sladkou bodkou za dámskym stretnutím boli nápoje a dezerty študentov Strednej odbornej školy obchodu a služieb. Dnešný deň bol veľmi zaujímavý. Najviac sa mi páčila klinika Artrocare, ktorá nám predstavila Nordic Walking, o ktorom rozmýšľam aj ja, keďže som začala trošku už pred letom cvičiť, tak je to pre mňa zaujímavé. A taktiež zaujímavé boli aj nápoje, ktoré pripravila Stredná odborná škola obchodu a služieb. Dali sme si s kamarátkou piňa koládu, ktorá bola výborná, takže dnešný deň dopadol naozaj super. Na dnešnom dni sa mi najviac páčilo to, že nám predstavila svoje modely Mišena Juhas. Venuje sa modrotlači a zachováva naše tradície. A
ešte ma dnes potešilo na dnešnom dni, že od pána primátora sme dostali milú pozornosť, kvetinku a čokoládu. Veľká vďaka a ocenenie ženám patrí nielen počas ich dňa. Ocenenia a obdiv si zaslúžia každý deň v roku. Ženy sú o to silnejšie, lebo oni mnohokrát jedným okom sa vedia smiať a druhým plakať a toto je na nich úžasné. Oni vedia robiť mnoho činností naraz, sú milujúce matky, sú starostlivé manželky, proste kamarátky. Po celý rok mali by sme im vedieť odovzdávať našu lásku, našu pozornosť, to, že ich vnímame ako ozaj naše partnerky, kamarátky, matky, proste, že sú súčasťou našich životov a že sú plnohodnotnou súčasťou našich životov. V prvom rade sa chcem poďakovať za pozvanie na dnešnú akciu. Naozaj bola nádherná. Myslím, že organizátorky zvládli dnešné podujatie na jednotku. Naozaj sa im treba zo celého srdca poďakovať. Ja chcem popriať ženám všetko dobré v ich živote. Sobrančanky to určite nemajú ľahké, pretože žijú v tom teritoriu, kde 1 euro je veľa peňazí a musia každý cen obracať niekoľkokrát. Takže ja im prajem veľa síl, veľa energie, veľa zdravia a veľa takého obyčajného ľudského šťastia. Šnúra oslav žien v Sobranciach ešte nekončí. Medzinárodný deň žien v meste oslávili aj duchom najmladšie Sobrančanky z denného centra pre seniorov. Spomenuli sme si aj na naše dôchodkyne, na milé žienky, ktorým asi najviac patrí naša úcta, vďaka a máme za čo im teda ďakovať, lebo oni za svoj život odovzdali nám toho najviac, tej lásky, porozumenia, milosti, starostlivosti. Ako som vravel, tieto ženy dokážu robiť veľa vecí naraz. Máme sa od nich čo inšpirovať, máme im za čo ďakovať a vravím, nie je to, nemalo by to byť len jeden deň roku, ale po celý rok mali by sme si na to čo najčastejšie spomenúť. Tento rok sa pri príležitosti nedávneho sviatku spojilo denné centrum s Jednotou dôchodcov Slovenska. Seniorky oslávenkyne sa pri prestretom stole spoločne zabavili a zaspomínali. Navštívil nás aj pán primátor, aj pán zástupca, pán Čurpakovič. Keďže sme sa spojili s Jednotou dôchodcov Slovenska, my sme denné centrum, tak sme urobili pohostenie pre všetkých. Zástupcovia mesta potešili dámy čerstvým kvetom. Nachystaný bol pre ne aj príjemný kultúrny program. Podarilo sa nám aj taký špeciálny darček v podrobe spevu, teda umeleckého vedúceho Cyrila Hudáka a mojej maličkosti. Vysoký elán týchto žien a ich radosť zo života môže byť svetlým príkladom toho, ako sa dá aj vyšší vek prežiť plnohodnotne a s gráciou. Chcela by som srdečne poďakovať všetkým, ktorí sa tu dneska zúčastnili na našom MDŽ. Sme tu veľmi spokojní, je nám tu dobre, ďakujeme pánu starostovi aj minulom staršiemu, ktorý sa nám postaral o tento krásny klub dôchodcov. Stretávame sa tu, je nám tu dobre, veselo, myslím, že každý tu veľmi rád chodí, ak to príde, tak sa vie zabaviť. Porozprávame sa. Som rada, že sa takto v kolektíve môžeme schádzať. Hej. A dneska, keď je ten výnimočný náš deň, som o to radšej, že sa nás tu stretlo veľa v hojnom počte. 8. márec píše svoju históriu od začiatku minulého storočia ako zápas žien o volebné právo. Celé 10 ročia ho symbolizovali protesty za rovnoprávne postavenie žien. Spoločnosť sa však posunula odvtedy míľovými krokmi a v súčasnosti tento sviatok symbolizuje predovšetkým radosť žien a vďačnosť mužov. Medzinárodný deň žien každoročne oslavujú milióny ľudí po celom svete. Aj tento čas je príležitosťou vzdať našim najstarším dámam úctu a vďaku za všetko, čo pre nás robia. Chceme popriať našim babkám, mamkám, seniorkám jednoducho veľa zdravia, aby to zvládali pri svojich tých každodenných, či už ťažkostiach a takú pohodu, elán a hlavne, aby tú múdrosť, ktorú okolo seba šíria, vedeli rozdávať ďalej svojim vnúčatám a potešovať tak ako dnešný deň a všetkých ostatných okolo seba.